Pani poslankyňa Janka Cigániková. Ďakujem pekne. Igor, ja ti naozaj rozumiem, o čom hovoríš a prečo teda s tým máš problém. A takisto rozumiem úplne ľuďom, ktorí majú problém s tým, aby poslanci pri ich výkone momentálnom a už teda dlhodobejšom mali takéto platy. Ale zároveň sa ťa chcem opýtať, kto potom má nahradiť túto vládu? Kto má zlepšiť situáciu ľudí? Kto má zlepšiť situáciu na Slovensku? Kto má Slovensko oddlžiť? Necháme to takto? Necháme to tu ľudí, ktorí tu, ako si sám povedal, vládu 10 rokov? Necháme tu nízke platy, pretože oni si to už zariadili a šikovní ľudia, šikovní manažeri za tie peniaze nemajú záujem sem ísť? Necháme to ale tak a budeme sa tváriť, že vedie to preto, lebo takto sa to nosí, lebo ľuďom sa darí zle, ale ľuďom sa darí zle, ja viem, že je to nepopulárne, ale ľuďom sa darí zle aj preto, lebo si zvolili takúto vládu. Bohužiaľ je to tak. A jednoducho ja by som chcela, aby mali možnosť voliť šikovnejších a lepších a kvalitnejších ľudí. Zároveň hovoríš, že si za to, aby bol ten plat nastavený podľa toho, ako sa darí kvázi štátu. Ale Richard Sulík nastavil ten vzorec práve je závislý od toho, je naviazaný na schodok rozpočtu verejnej správy a jeho podiel na HDP. Čiže my sme dali nejaké riešenie, možno sa ti nepáči, ale nejaké sme dali, nejaké sme navrhli, ale ako zatiaľ tu nie je iné, no tak sme za to, aby sa to jednoducho nestoplo teraz, aby platilo toto riešenie, ktoré je naviazané na výkon ekonomiky nejakým spôsobom. Ak máš lepšie, navrhni ho. My by sme naozaj hlasovali aj za Míra Beblavého, len my sme proti tomuto divadlu. To je celé. My sme proti tomuto divadlu a proti tomu, aby sa tu umelo, sme sa tu tvárili, že takto je to v poriadku. To je všetko.